Čo bolo skôr, karty Pokémonov alebo hry? Odpoveď nie je taká jednoznačná, ako by ste čakali. Píše sa rok 1990 a koncept Pokémonov od tvorcu Satoshiho Tajiriho práve ožíval. A po 6 rokoch práce na tejto myšlienke s pomocou ilustrátora Kena Sugimoriho bola hra Pokémon Monster zelená a červená verzia oficiálne uvedená v Japonsku na Game Boy 27. februára 1996. Vďaka rýchlemu nárastu popularity a s pomocou časopisu CoroCoro mala kartová hra Pokémon debutovať v októbri 1996 a tento Pikachu a Jigglypuff budú prvé dve oficiálne vydané karty. Takže je to vyriešené, nie? Hra bola na prvom mieste. Ale čo sa však týka anglickej lokalizácie, veci boli trochu inak. Veľa sa diskutovalo o zmenách v samotných Pokémonoch, pretože sa obávali, že roztomilé dizajny nemusia robiť tak dobrý dojem. A 28. septembra 1998 boli hry oficiálne vydané aj v anglickej verzii pre zahraničný trh. Avšak 2 týždne predtým, ako tieto hry vyšli, v skutočnosti najprv vyšlo niečo iné. V skutočnosti to bolo niečo, čo výrazne ovplyvnilo životy mnohých vyrastajúcich detí. A hoci hry vyšli celkom ako prvé, čo teda bolo prvé? V angličtine to bolo obľúbené Pokémon anime. I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause.